Čaute, tu je Mohamed 30034, vítame vás v ďalšieho vlogu. Tu je so mňou môj kamarát. Takže dnešný vlog bude o tom, že smrdíš mač. Dneska bude drbnutý vlog trošku, lebo som zjedol kozrošku. No, dneska máme tému okuláre. Takže on ide zase pumpovať, radšej mu to neberieme. Takže, no. Musím si to dať takto, lebo toto zajebem. Takže, dnešný vlog bude téma primitív. Čo už sa stalo? Takže okuláre. Nie! Pustím Harlem. Nie, ty jebo. More. Con los terroristas. Motherfucker. Ajaj. Dneska sme boli vonku. Jeba ma na to. Aj faka taká tak. Stealthy musí byť. Selfie. Takže toto video bude trochu kratšie, lebo idem zajebať, takže jak sa vám toto video páčilo, dajte like, a jak nie, lebo toto bolo trošku primitívne, ospravedlňujem sa, lebo je to debil. Takže choď už do Boha. Moje selfie. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, už to opakujem, ale ja už som z neho drbnutý. Takže čaute.